To zo mňa vyšlo po ceste sem v autobuse. To nevyzerá dobre, pán Čajka. No, podržte si to pre istotu. Urobíme vám odbery, ale najprv ho zoberte na CT brucha, dobre? Dobre, zoberte si to pre istotu. No? Niekto tu nečítal dnešné novinky? Ak myslíte Hadrianine prikázania, tak nie, ja braky nečítam. A čo rebel bez príčiny, to si čítal? Ale ja príčinu mám. Sú to nezmysly. Ani mi nestrávim už ani sekundu svojho života. Čo je ma, upokoj sa, mladý, ja ti chcem len pomôcť. Náhodou sem nabehne Hadrianka a dá ti 25 na holi, ho? Myšiak, ešte raz. Toto je zatiaľ najväčší nezmysel, aký som kedy videl. A ja nebudem liečiť podľa nejakých zastaraných postupov, ktoré skopčila z učebnice pre stredné školy. Ja s tou náhodou tak trochu súhlasím. Čo aj, veď ako nie každý pacient potrebuje hneď CT-čko alebo magnetickú rezonanciu. A ako máme zistiť, čo tomu pacientovi je, keď ho nepošleme na CT-čko? Tomu chýba logika, nie? No tak, ale dobrý internista na to príde. No, napríklad pán Čajka, hej? Úplne by mu stačilo sono, nie? A keby náhodička sa ten stav nejak zhoršil, potom môžeme uvažovať o CT-čkách a MR-kách, jasné? A keď náhodičkou ten pacient medzi tým zomrie, tak čo potom? Dobrému internistovi pacient nezomrie.